Od základnej školy až po vysokú školu nás prevádzal jeden veľmi nepríjemný problém s komunikáciou a to bol obrovský strach z vystupovania pred ľuďmi. Kto už z vás niekedy zažil niečo ako tréma, strach, keď stál pred ľuďmi? Zodvihnite ruku, ja, sláva Bohu, nebol som v tom sám, ale moje presvedčenie o tom strachu bolo, že tento problém mám asi len ja na tejto planéte, tak keď ma vyťahli učitelia dopredu, aby som prednášal, alebo keď bol predmet čítanie, dneska mám 3 dcery a 3,5-mesačného chlapčeka, takže som si čítaním prešiel, mal som obrovský problém čítať pred skupinou ľudí, pretože strach ma zväzoval natoľko, že sa mi tie texty, vety a písmena jednoducho rozmazávali. Prerastlo to až do povedomia učiteľov voči mne, že som proste arogantný, že odmietam, keď ma vyzvú čítať. A keďže som oslávil 41 rokov, tak za našich čias sa vyučovala ruština, angličtina, to ani z lietadla sme nevideli. A kto vie po rusky písať, alebo aspoň videl niekde azbuku, tak vie, že to sú také slimáčiky, tak to sa mi čítalo ešte ťažšie. Takže zavládlo povedomie základnou školou a na gymnáziu rovnako, že som arogantný, že odmietam proste čítať, ale nech som sa snažil akokoľvek, tak to nešiel. Kým som bol ešte na základnej škole, tak som sa tie texty relatívne dokázal naučiť na spamäť, lebo boli krátke a jednoduché. Ale čím som vstúpal do vyšších ročníkov, už to bolo nereálne a preto občas vyletel klasifikačný hár proti mne socialistickej pani učiteľky, ktorá bola práve nahnevaná, lebo si myslela, že ju ignorujem. Horšie už bolo, keď leteli kľúče. Poznámok som mal v žiackej knižke veľmi veľa a bol som jediný spolu s mojou mamou, ktorý vedel o tomto probléme. A potom som bol na vysokej škole tak ako vy. Písal sa rok 97, začínal boom finančného poradenstva, ja som študoval telesnú výchovu a históriu, 4 roky som tvrdo pracoval v tehelniach, výkopové práce, proste som sa živil, ako bolo možné. Pracuje aj niekto z vás takto, prosím vás ešte dneska, či už je doba IT, robí niekto z vás manuálne, chodíte na brigády? To už je riedke, na našich čas sme stali v rade furt a bola tam bitka o to, aby vôbec nedostali brigádu. Až som dostal od jedného kamaráta, s ktorým som chodil brigádničiť, ponuku, poď sa naučiť predávať, poď sa naučiť prednášať, jednoducho poď niečo zmeniť. Ponuku som prijal a zúčastnil som sa 3-dňového školenia retoriky asi po pol roku fungovania v tej organizácii. A dodnes som Bohu vďačný za to, že v danom okamihu, aj keď tie 3 dni boli pre mňa peklo, čestne priznávam, ten strach bol obrovský, ale v danom okamihu som bol zbavený toho strachu, čo neznamenalo automaticky, že som vedel prednášať, len som sa už menej bál. Už som si vedel predstaviť, že kde si čosi, keď ma vyzvú v skupine, aj prečítam, bez toho, aby sa mi to celé zahmlievalo, a kde si čosi porozprávam, keď ma vyzvú. Psychológovia definujú, že strach z prednášania je že vraj u niektorých ľudí väčší ako strach z vlastnej smrti. Tak ja som niekde na tej hrane určite bol. Dneska mi to ľudia nechcú veriť, ale už mám 20 rokov za sebou toho, čo stojím pred ľuďmi v menších skupinách, v násobne väčších skupinách ako v týchto, od Šamorína po Dnepropetrovsk. Je mi veľmi ľúto, že ešte v roku 2009 som tam prednášal, učil ľudí retorike, predajným zručnostiam, ako si plánovať čas. Dneska všade tam je vojna. Dnes by ma tam ani nepustili, alebo by ma tam niekde zastrelili, že som kolaborant z Európskej únie. Je to strašné, ale takéto veci sa dejú na svete. Preto som rád, že ste tu prišli, lebo som sa naučil, že schopnosť komunikovať s ľuďmi, či už individuálne alebo skupinovo, ti pomôže v živote vyriešiť mnoho problémov. Keď sme pri komunikácii v tých najbližších skupinách, čo je naša rodina, tak neviem ako vy, mne sa podarilo v živote pokaziť mnoho rozhovorov. Schválne, že či aj vám sa už podarilo, či už s rodičmi, súrodencami, s niekým, koho máte radi. Jednoducho to zaiskrie, emócie vystrelia a letia z vás slova, ktoré keby ste mohli hneď vysávať, čo povysávate naspäť, ale už to jednoducho nejde. Chcem vás povzbudiť k tomu, že možno ste si všimli, koľko ľudí zdvihlo ruky hore.
že sa to deje, sme proste ľudia, ale chcem vás povzbudiť aj k tomu, že sa to dá naučiť lepšie, lebo ľudia vedia len to, čo sa naučili. Aj vy ste pravdepodobne začali študovať na vysokej škole, lebo máte aj nejaký iný zámer, ako len žúrovať s kámošmi a kámoškami, ak to v životu patrí vysokoškolskému, ale chcete proste, či už vedome alebo podvedome sa niečo naučiť, čo by vám zabezpečilo lepší život. Je to tak? Zodvihnite ruku, prosím vás. Nie ste si istí všetci tak celkom, ale nevadí, nechcel som odhaliť tie motívy štúdia. Vrátim sa ale k téme. Pochopil som, že ak sa s niekým rozprávam a on má úplne iný názor, to neznamená, že sa na mňa hnevá, alebo chce na mňa zaútočiť, alebo mi chce zle a ja mám automaticky útočiť proti nemu, ale že sa mám naučiť akceptovať iné názory. Lebo Boh nás stvoril rozdielných, takže máme rozdielne názory. Je to tak? A to, že ty máš iný názor ako ja, to neznamená, že do 3. minúty sa máme pohádať. Ale väčšina ľudí, ktorých som vtedy stretol, bohužiaľ aj tých, ktorých som učil, sa nikdy nenaučili zo srdca ľuďom pozrieť do očí a povedať, rozumiem ti. Na úvod prijatia iného názoru, chápem ťa. Keby som bol na tvojom mieste, asi by som reagoval rovnako. Aj mne to trvalo nejaký čas, keby som sa to naučil. Okrem iných zručností, vrátane tej skupinovej komunikácie a môžeme ju nazvať retorika. Faktom je, to, k čomu vás chcem povzbudiť hneď v úvode, že žijeme v dobe, ktorá nikdy predtým na tejto planete nebola. Nikdy nebola. Na jednej strane sláva Bohu za ten komfort, bezpečie a tak ďalej, minimálne na Slovensku. A na strane druhej je to doba nadvýroby tovaru a služieb. Je proste všetkého tak veľa, ako nikdy ešte predtým nebolo. Pozrite sa, koľko je autoservisov. Pozrite sa, koľko je reštaurácií, koľko je hypermarketov. Nadvýroba tovarov a služieb, a teraz to dám silno do úvodzoviek, je aj nadvýroba vysokoškolských vzdelaných ľudí. Google je fantastická vec, šupneš a už sa vzdelávaš, keď chceš. Tak si tam daj do netu, koľko percent ľudí po skončení vysokej školy sa uplatní v tom obore, ktorý študovali 5 rokov alebo 6 rokov podľa toho, o čo ide. To so mnou súhlasí, že to, čo hovorím, je asi tak, že mnoho ľudí sa nevie jednoducho uplatniť hneď v tom obore, ktorý študovali, obetovali tomu čas, rodičia obetovali peniaze. Tí, ktorí ste zdvihli ruku, že ste brigádničili ako ja, museli sme si na to zarobiť. Potom skončíš vysokú školu a zistíš, že ťa nikto s otvorenou náručou nečaká, že ilúzia platu 1000 eur a viac služobného auta a možnosti si hneď zobrať hypotéku na byt je fakt ilúzia. A máš niekoľko možností. Určité percento ľudí v tom okamihu zaradí neutrál, začnú sa sťažovať a tak ďalej. A väčšina ľudí nastúpi svoju ďalšiu rekvalifikáciu. A ja ťa chcem povzbudiť, práve preto, že je všetkého veľa, a práve preto, že tá doba, si vezmete povolania, ktoré sú tie najlepšie zaplatené, sú povolania, ktoré sú prudko späté s komunikáciou, práve preto, že je taká doba, okrem toho, že by si sa mal naučiť komunikovať aj so svojimi najbližšími. Je veľmi zásadné sa možno kde si v komunikácii posunúť. To neznamená, že každý má byť školiteľ. To neznamená, že každý má byť politik. To neznamená, že každá žena má byť Adela Banášová, ak mi rozumieš. Ale ak úroveň tvojej komunikácie je nižšia ako úroveň, ktorú akceptuje dnešná doba, máš fakt problém. Komu to dáva zmysel, zodvihni ruku. Nech viem, že žijete, lebo je to také šero, tiež mám už dosť toho, dneska som kadečo stihol už. Ďakujem pekne. Tak sa posuneme spoločne ďalej. Takže škoda, že nás to v školách neučili. Ale buď sa budeš sťažovať, alebo s tým niečo urobíš. Mali sme Hviezdoslavovú skupinu v škole, neviem, ako vám, mne sa nepodarilo nikto postúpiť z striedneho kola, a ak tebe áno, tak je to len na tvoju chválu. Faktom ale je, že ti to nevystačí v dnešnej dobe. A preto, ja som si tu zobral rôzne pomocky. Ako 41-ročný muž, ktorý má rád šport, povedal som, že som študoval telesnú výchovu, tak som pochopil popri viacerých zraneniach a nadváhe, ktorá mi postupne pribúda, že je veľmi zásadné sa rozcvičovať. Kým je človek mladý, telo funguje, tak veľakrát tú rozcvičku dá bokom. Kto z vás športuje, ruku hore? Akokoľvek, prechádzka, turistika. Tak ak ideš do nejakej väčšej záťaže, je dobre sa rozcvičiť. Je to tak?
retorike je zásadné urobiť to, čo som aj robil, keď ste tu prichádzali, okrem iných vecí, a to je rozcvičiť si jazyk, rozcvičiť si mimické svaly, nastaviť ten mozog na tú identitu, že teraz ideš niekde rozprávať na ľudí. Lebo úplne identita je iná, keď sa vrátim domov a budem na malého novelka, ktorý má 3,5 mesiaca rozprávať a budeme spolu komunikovať a on reaguje. Proste on sa smeje, je to nádherné, ale je to úplne iná identita otca, iná identita manžela, iná identita podnikateľa, zamestnanca, študenta a potom zase iná, keď sa ideš postaviť. Táto vec ľuďom pomáha a tí z vás, ktorí máte nejaké skúsenosti s verejným vystupovaním, s retorikou, asi mi dáte za pravdu, že je to ten typ rozcvičky, ktorý pomáha nastaviť celé telo, ľudskú, psychiku a tak ďalej. Chcem sa hneď v úvode opýtať, kto z vás má nejaké skúsenosti z verejného vystupovania, je učiteľ, robí v multilevel marketingu, čokoľvek a tak ďalej, v telke, neviem kde, je kazateľ, čokoľvek. Vidíte, máme tu nejaké snažím sa to tak nejak zmapovať, budem sa vás veľa pýtať, budem sa pýtať po hostine, ale chcem vás povzbudiť všetkých na úvod, že keď položím otázku a ty mi odpovieš, tak ja ťa ocením. To je férové, nie? A že keď budeš mať nejakú otázku o téme, tak budem ti môcť odpovedať krátko, aby sme stihli za 2,5 hodiny aspoň to, čo môžeme stihnuť a tiež ťa ocením aj za otázku. Môže byť? Komu to dáva zmysel, zodvihni ruku. Aj sa dozvieme, prečo chcem, aby ste zdvíhali ruky, a to je len začiatok. Ďakujem. Keďže nás je veľa, tak ja to prečítam, to, čo tu je. A potom by som veľmi chcel, aby v dvojiciach, v trojiciach na 2-3 minútky ste si navzájom precvičili tie jazykolami. Podľa mňa sa pri tom zabavíte, väčšinou to tak je, lebo tu máme napríklad niečo ako snáď možno a Juro pluje Jure, Jura. Keď si už zručný, tak si môžeš pridať tempo, prerať z jednotky do dvojky a proste trénuj ten jazyk. Potom tu máme naolejuje Julia lampu, nenaolejuje Julia linoleum. Naolejuje Julia linoleum, nenaolejuje Julia lampu. To sú jazykolami, trošičku ti to rozcvičí. Prst skrz krk. Táto taktika. Práve teraz dvojice, trojice je jedno, či sa poznáš, nepoznáš, otoč sa k niekomu a poďte jeden si to prečítať a druhý si to prečítať. Nech ten jazyk trošičku v tej kuse pracuje.
zapojené do danej témy, takže to nebude len o mojich prednáškach, ale aj o tom, že budeme diskutovať v dvojiciach skupinovo. Budem vás zapájať do aktivít, aby ste si nepovedali, keď uvidíte, že ten Mário Lazu, to je čistý uspávač hadov. Zažili ste niekedy? To áno. Čestne priznávam, že v minulosti som ním bol. Keď som začínal, mal som 22 rokov, dnes mám 41 plus. A pamätám si, keď som prednášal neisto, nevýrazne, s polostrachom, tak párkrát takí starší páni po 60-ke mi zaspali v publiku. To by nebol až taký problém. Viete, čo je väčší problém? Že začnú chrápať. A potom skúšate čokoľvek, len aby aspoň prestali chrápať, spali si ďalej, ale proste vám to tam celé tým chrápotom nezrušili. Chcem vás týmto všetkým povzbudiť, že je jedno, kde sa dneska nachádzaš. Z pohľadu úrovne tvojej schopnosti prednášať je len otázka, či máš v srdci chuť proste vykročiť a urobiť ten krok, tak ako si ho urobil voči ktorýmkoľvek iným aktivitám, či to bolo šoferovanie, či si sa učil prstoklad na počítači, ovládať telefón, čítať, písať, počítať, všetko sme sa museli naučiť. A áno, nemáme všetci rovnaké danosti od Boha, je to tak? Niekomu niečo ide lepšie, niekomu niečo horšie. Ja som 15 rokov hrával futbal, ja som ho vyštudoval a vždycky hovorím, že neviem, či mám tie krivé nohy z futbalu, alebo z toho, jak som začal prednášať a mal som strach niekoľko rokov, sa mi proste tak chveli. Ale ja som prvú ligu nehrával, môj mladší brat áno, lebo mal väčšiu dávku talentu. Ja som mal zase väčšiu dávku vytrvalosti a vytrval som v iných veciach, preto ťa chcem povzbudiť, je jedno, čo si dostal od Viecha. Ak ty sa rozhodneš, že s tým budeš niečo robiť, tak s tým niečo urobíš. Komu to dáva zmysel, zodvihni ruku a teraz buď žmurkni na suseda, alebo daj mu five, alebo čo ty chceš, len aby si sa rozhodal. Ďakujem pekne. Keď sa postavíš pred ľudí, alebo možno niekde sedíš, porada, rôzne typy sú vlastne skupinových stretnutí, tak má prejav dve základné časti. Tá prvá je násobne dôležitejšia ako tá druhá. Tí z vás, ktorí ste zdvihli ruku, že už máte skúsenosť s prezentovaním, aspoň odhadujem, o koľko viac času venujete príprave ako samotnej prezentácii, ak by prezentácia trvala hodinu, povedzme. Koľko času sa pripravuješ? Faktorom je samozrejme fix, vážnosť prezentácia a tak ďalej. Približne. Kde ste, čo ste ruky dávali hore? Odvaha. Tu je jedna ruka a tam druhá. No, ono to je tak, že keby vám byť hodiny, ja tak som povedala, že 5 až 6 hodín. 5 až 6 hodín prípravy, počuli ste? To je 5 až 6 násobne viac. Potlesk pre vás. Mne to trvá približne tak 4-5 krát. Čiže sme zase 4 až 5 násobne viac ako samotný prejav. Správne som pochopil. Áno. Potlesk pre vás. A dáva zmysel, že čím je závažnejší ako keby prejav, že tým chceš docieliť dôležitejšie veci, čím je publikum náročnejšie, čím je veľkosť priestoru väčšia, tým zrejme tá príprava zabere stále viac a stále viac času. Jedna zo zásadných chýb ľudí, ktorí prednášajú, a to je jedno, či začínajú, alebo prednášajú desiatky rokov, je, že podcenia prípravu. Dáva zmysel? Proste urobil som to neraz, čestne priznávam, a potom sa ti to vráti ako bumerang. Ten pocit je katastrofálny, keď skončíš svoju prezentáciu. Takže ti dávam tip, kedykoľvek budeš vystupovať pred ľuďmi, pripravuj sa dovtedy, kým nevnímaš skôr väčší pokoj v sebe a takú tú minimalistickú, poviem, trému a chvenie oproti opačnému pomeru, že sa trasieš ako napojený na elektrický drát a ideš sa pokúšať niečo proste robiť. Dáva zmysel? Výborne. Príprava pozostáva z týchto základných okruhov a aj iných ďalších a potom neskôr si povieme detaily.
podklady pre školiteľa. Dneska sme v nádhernej, modernej dobe. Ja len odbočím. Keď som začínal, tak sme prednášali z tzv. Melkarov. Neviem, či to ešte existuje. Dalo sa na tom urobiť aj Volské oko, Praženica. Proste hrialo to brutálne, keď si pri tom stál. Húčalo to veľmi, svietilo to málo. A zažil som dobu, kedy tie fólie boli len ručne urobené. To znamená, dámy, ktoré vedeli pekne písať a kresliť, to proste vyrábali. Až potom prišla doba, že z tlačiarne sme si vytlačili tie fólie. Opäť ťa chcem povzbudiť. Pamätám si, keď som začínal tu v Košiciach v 98. roku, niekde na Alžbetinej ulici v prenajatých priestoroch. Prednáška do prestávky, a dnes to nebude náš prípad, pre krátkosť času by mala trvať 45 minút a potom pauza. Bola dohodnutá 15-minútová, tak sa mi darilo v úvode mojej prednášajúcej kariéry mať 15-minútové hodiny a 45-minútové prestávky. A to som mal také hrby slajdov, takže bolo aj veľmi náročné za 15 minút všetky slajdy vymeniť, ale to bola úroveň mojej schopnosti vtedy prednášať. Keby som to vzdal, nepodarilo by sa mi to, čo sa mi podarilo, a preto ťa chcem povzbudiť. Je jedno, či urobíš viac alebo menej chyb, lebo každý robí chyby. Aj tí ľudia, ktorí sú už maximálni profesionálni, urobia chyby, urobia ich menej, urobia chyby menšie a urobia chyby. Ale väčšina ľudí vďaka tomu, že urobí chyby, uverí, že už nemôžu byť lepšie. A to by bolo problém. Dáva zmysel? Takže, príprava podkladov školiteľov, dneska máme telefóny, prezentácie, vieš púšťať z tohto, je to neuveriteľná doba. Materiály pre poslucháčov, niečo na stole máte od AZU, ak by sme robili štandardnú retoriku, že je nás plus minus 10, tak určite by ste mali podklady na stole, aby ste si tam mohli písať, značiť a pracovali by sme detailne. Je to veľmi dôležité. Príprava miestnosti. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí zrazu pomáhali s občerstvením, s fotoaparátom, s kamerou, s prezentáciou. Museli sme si tu povedať na úvod slogan, že pod tlakom sú najväčšie výkony, lebo ja som neposlal prezentáciu e-mailom, mám v počítači, mám na USB-čku a tento počítač prezentáciu otvoriť nechcel, takže trošku sme tu mali stres, ale sláva Bohu, sme to zvládli. To určite nerob, hlavne keď začínaš. Ideálny scenár je, že aspoň hodinu pred začatím tvojej prezentácie, keď začínaš, máš všetko pripravené a už sa môžeš sústrediť len na seba a na ľudí, ktorí prichádzajú. Kto mi rozumejú, zodvihni ruku. Hodinu pred začiatkom aj pripravené všetko skontrolované, všetko, to, čo budeme mať hľadne si povedať napríklad, školy sú v tých priestoroch, dajú ti flipchart, dajú ti tam fixky, ty ako neskúsený povieš, paráda, flipchart mám, fixky mám, čo by sa mohlo prirodiť. A potom príde čas, keď chytíš fixku, všetko fičí, ty máš svoju niť rozbalenú a všetko beží a ideš niečo napísať. A fixka nie. Chytíš druhú fixku, nie. Vyhodíš sa z konceptu, zabudneš, čo si chcel povedať a pre jednu fixku si vyrobíš väčší problém, ako si vieš predstaviť. Dáva zmysel? Fixky sa napríklad dajú testovať takto, teda neviem, či fungujú, ale mám viacej zálož, že fungujú. Tu si to takto škrtneš na boku a vieš, že fungujú pred začatím tú hodinu skôr. Kto mi rozumie? Je tu také prítve, vydýchaný vzduch, žijeme, prestávka bude len jedna. Ale bude tu určitá dávka vzrušenia, to vám garantujem, blížime sa k nej. Napríklad, keď sme pri fixkách, existujú aj také, keď prednášaš na 500 ľudí a máš ten istý flipchart, tak by si sa mal ubezpečiť, že ak napíšeš nejaké číslo, tak ho vidia aj ľudia dozadu. Mal by si ho napísať, skôr ako si pripravíš miestnosť, ísť dozadu, pozrieť sa, že keby si ty sedel vzadu, či by si videl na ten flipchart. Lebo keby si nevidel na ten flipchart, čo by urobil tvoj mozog? Vypne. Niekoho zaujíma školiteľ, ktorý si niečo hundre, nevidno ani čo napísal, tak proste ideš hneď na Facebook, to je normálne. Čo si budeme klamať. Ale je tu jedna zásadná myšlienka, platí aj pri prednášaní, platí v manažmente, platí v tvojej rodine, platí v tvojom živote. Zodpovednosť je nedelegovateľná. A ja by som chcel, aby ste si ju zapísali, prípadne do iPhone, ale si verkádovú poznámku do telefónu. Zodpovednosť je nedelegovateľná.
ako prebehne prezentácia, či svieti, či fixky fungujú, či dataprojektor ide, či je vyvetrané, či je svetlo v miestnosti, všetky tie veci. Ty, ako ten, ktorý prezentuje, za to zodpovedáš. Dáva zmysel. Zodpovednosť je nedelegovateľná. Môžeš oddelegovať prácu, že zapojíš do prípravy ďalších ľudí, ale po finále za to zodpovedáš ty. Komu to dáva zmysel? Šupni susedovia mu to povedz, lebo už je to také, aké je. Ale hneď sa preberá. A šupni susedovi som nemyslel, že už je to struhneš, ale čo ste fajn, čo chceš. Príprava seba, budeme sa tomu venovať trochu neskôr. A prezentácia samotná, tiež si povieme, čo znamená reč tela, podľa mňa mnohí z vás možno veľa vedia. A zopakujeme si myšlienku, že či to aj používajú. A prezentácia ako taká, a keď odznelo slovo prezentácia a nezafunguje technika, tak sa ideme trošku prebrať. Ako odmenu dávam golfové loptičky. Mám za sebou rok výuky golfu. To znamená, máme jedného dobrovoľníka, tam je obrovský potlesk. Ak je všetkého veľa, či než v dobe výroby tovarov a služieb a študentov a tak ďalej, tak odvahu by si mal tiež trénovať. Postaviť sa pred ľudí v jeho odvahe. Ale trénuj, možno ju trénuj v menších dávkach, ale snaž sa zbaviť strachu. Keď máš strach z chodenia do pivnice, čo by si možno mohol urobiť? Ísť do pivnice raz, zistíš, že nie je tam ten fúbak, čo ti hovorili. Druhýkrát, 11. krát, 20. krát a jednoducho stratíš strach. Takisto je to aj s prednáškami. To dáva zmysel. Úplne nové loptičky, výťahy, odporúčam nehádzať do seba ani do okna. To je druhý dobrovoľník. Poďte, dostanete spätnú väzbu, kamerový záznam, obrovský potlesk. Obrovský potlesk. Zadanie je nasledovné. Začneme zo spodu. Všetci budeme mať 10 minút čas na prípravu, ja to odmerám, aby či do telefónu, na papier, akékoľvek prostriedky máš, aby si mohol označiť, si vyrobil prezentáciu na 1 minútu samého seba. Oporné body tam máš a niečo vynecháš je na tebe a doplníš je na tebe, ale čas je limitovaný. Musí to byť prezentácia, ktorá môže trvať maximálne 1 minútu. Ak bude trvať menej, je to dobre je na 3. Ak bude trvať presne, je to excelentné. Ak bude trvať dlhšie, tak ťa zastavíme a jednoducho nebudeš môcť ísť ďalej a nestihneš tie dôležité veci a vyvolá to nejaký dojem. Ale pre krátkosť času vôbec, ktorý tu máme do 6:30, môžu byť len 2 dobrovoľníci. Dáte to, verím na vás, veľmi po vás. A my všetci ostatní si tiež urobíme prípravu a potom, ako oni nám pred kamerou prezentujú samých seba na 1 minútu, potom si dáme čas, aby aj vy medzi sebou ste si odprezentovali samých seba najlepšie, ak viete, proste naštajluje všetko, gestikuláciu, minútu, všetko, čo sa budeme učiť, najlepšiu prezentáciu a ten druhý mu stopne 1 minútu. Som zrozumiteľný? Zodvihnite ruku, som zrozumiteľný, dá sa rozumieť zadanie? Výborne. A potom spoločne si pustíme tie 2 videá a dáme spätnú väzbu odvážnym mladým mužom. Je to výborné a budeme sa potom ďalej baviť o tom, čo sa vlastne udialo, na čo je spätná väzba, čo by ti pomohlo, ak vykročíš smerom k retorike. Dáva zmysel? Šupni susedovi, povedz mu, dáva mi to zmysel a začína 10-minútová príprava. Nech sa páči.
Potom si dáme, že čo by im pomohlo, aby zlepšili z toho, čo ste si vyvšimli, z toho, čo vy viete. A potom urobíme to, keď sa podarí Pavlovi presunúť tie záznamy tu, aby sme si to mohli pozrieť ešte raz, aby si to mohli vidieť ešte raz, čo by si všimol. A potom na záver im dám spätnú väzbu. Ja golfové loptičky som im už dal. Zodvihnite prosím, aby bolo vidno, že držíme sa. Dobre. Takže poď zodvihnúť ruku, stále platí to, že aktivita je oceňovaná, aktivita zvyšuje úspech, tak sa volá táto pôda. Takže čo si všimol, dobre, nech sa páči a nahlas. Výborné. Potlesk pre vás, páni. Čo ešte? Odvahu. Odvahu. Boli odvážni? Myslím, že boli jediní dvaja, ktorí idú proste pozerať do tej kamery. Potlesk pre vás, aj pre vás. Čo ešte? Čiže tu a tam. Áno, tu na hlas a potom tam. Očný kontakt je veľmi dôležitý. Udržiavali očný kontakt s kamerou a povieme si potom k tomu ešte viac. Potlesk pre vás, mladí pre vás tiež. Toľko potlesku ste nemali ani nepamätáte, ne? Či? Nahlas. Že mali stabilný postoj. Veľmi správne, všimli ste si, jak stáli, normálne, jak dva duby. Klobúk dole, potlesk pre vás a pre vás tiež. Je ešte niečo, čo ste si všimli, že urobili dobre, výborne, z toho pozitívneho? Ešte máme tu jedno. Hovorili plynulo. Súhlasíte so mnou? A s kolegom? Podľa mňa bol tam nejaký výpadok malý, ale v tej téme horšie veci som ja už dokázal. V zmysle straty textu a tak. Potlesk pre vás a pre vás chlapi. Dobre, teraz si dajme čo si... Ešte si dajme chvíľočku, čo si myslíš, že by im pomohlo, aby zlepšili, čo majú zlepšiť. Jedna ruka, druhá ruka. Určite hlas. Zvyšila sa troška, ale voľné pýtať. A hlas. Je nás tu veľa, ak chceš naozaj, musí byť počuť. Nemusíme sa obhajovať, iba tleskáme. Či to je vlastne na mňa, alebo na obom, alebo ako to je? Á, dobrá otázka. Obidvaja mali? Áno, trošku vlastne išlo. To je inak, skôr. A Jakub bol tiší. Čiže chlapi pridať hlas, chlapi, poriadne, máme potlesk pre vás, aj pre vás chlapi. Ak nevedia texty na 100%, mali by mať oporné body. Súhlasím. Ešte niečo? Rečové barličky v mysle vlastne proste takto trošku Rečové barličky, že keď nevieš proste a tak ďalej proste povedať, čo chceš povedať, tak náš mozog generuje tzv. Rečové barličky. Pomáha
dobre hovorím, čo ste mali na mysli? Potlesk pre vás, chlapi, aj pre vás. Dobre, zastavme pre krátkosť času a keď Boh požehná, že to sú normálne. Áno? Čiže skúsme teraz ešte kľúčkom sa pozrieť 1 minútku aj 2 minútku na nich, či ti napadne ešte niečo, čo fakt robili dobre a čo fakt by im pomohlo, aby zlepšili. Môže byť? Môže. Páčilo sa mi, som si všimol naviac. Ruka hore. Používal aj reč tela. A aj niečo konkrétne ste si všimol tými rukami. Stál pevne, to je reč tela, stál si za svojím slovom, pracoval rukami. Tak? A nebolo to tento systém, ani tento systém. Rozumiem? Súhlasím, potlesk pre vás, aj pre vás. Súkriky idú ináč na dračku, už sú posledné, tak keby ste sa chceli zapojiť, potom sú len čipsy. Dobre, poďme teraz na vás. Artikulácia bola zrozumiteľnejšia, súhlasím, potlesk pre vás aj pre Jakuba. Začal s humorom. To sa mi veľmi páčilo. Všetci sme sa zasmiali, počuli ste to? To je niečo, si o tom povieme. Potlesk pre vás, výborný úvod.
Nech sa páči, na nás. Tak určite by som obom odporúčila, aby sa vyhli takým presekávacím gestám typu. Lebo toho tam bolo veľa a ono je to strašne rušivé a človek sa môže spôsobom odťahovať od toho posúchajúceho, že prečo mi ideš presne kúť? Akože myslíš také tie príliš výrazné gesta, že... Áno, ale Také sú kokárne. také šitkové alebo takto. Súhlasíte? Že trošku menej takej sekanice. Pre vás bolo výborné, že ste to mohli tiež vidieť. Ale sa k tomu vyjadriť, prečo to robím. Potles pre vás. A jakým si dáme prestávku, tak by som len potvrdil niektoré myšlienky, ktoré tu odzneli z vašich úst. Myslím si, že Jakubov úvod pútal viac ako Arnold. Nie je to ľahké urobiť dobrý úvod, tak aby vás to hneď vtiahlo do prezentácie. A humor je také riziko, že buď ti to vyjde, alebo nevyjde. Ale tebe to vyšlo, Jakub, Arnold išiel po inej linke. Tak to ja nejak vnímam z pohľadu úvodu. Budeme sa baviť ešte o tom. Prezentované to bolo jasne. Ty si sa snažil s tou marihuanou, tí ľudia pústajú na tvári nás, väčšinou vypústajú, keď sa to zafajčí, ale treba byť opatrný, sme na akademickej pôde, chcem len na tomto povedať to, že bolo to príjemné zo srdca a na takom prípade treba zvážiť, že kde čo hovoríš. Rozumieš? Dobro? Bolo to presvedčivé a miestami to potom už ale aj u Jakuba, aj u teba, Arnold, nabralo ako keby taký stereotyp na tóne hlasu, na tempe tej prezentácie. Ako by sa pohrať s pauzami, pohrať sa s dynamikou toho celého. Pauzy sú vynikajúce, ak stihneme niečo o tom povieme a samozrejme dynamika je výborná, keď vložíš, ale keď ideš celý čas dynamicky, tak to je úroveň. A keď človek ide príliš prepauzovaný, tak to je to také, dáva zmysel. Artikulácia, tak ako sme sa bavili, trošičku popracovať na tom a viem podľa seba, neviem, ako máte vy skúsenosť, že keď má človek trému, tak sa artikuluje fakt niekedy zložito. Keď ste to zažili na povzbudenie vás, chlapi, klobúk dole, zažil som aj to, že sa mi zauzlil jazyk, aspoň som mal ten pocit v minulosti, že a proste to nevydal cez ten stres. Takže na môj vkus, na to, že prvýkrát výborne, popracujte s gramatikou. Výber slov, vetné konštrukcie, trošičku je potrebné s tým popracovať, lebo iná retorika je, ja neviem, vidím tam Martina, ešte donedávna som reprezentoval Technickú univerzitu vo futbale, starý pánko, tak iná retorika je v šatni, znáš, ak všetko presne, znáš, ne? A iná retorika by mala byť potom aj z pohľadu prízvuku, aj z pohľadu výberu slov, aj z pohľadu tej gramatiky, keď už je to nejaká oficiálna taký typ. Celkový dojem na mňa výborný, dali odvahu, vynikajúce. Kontakt ste mali s kamerou a budeme o tom hovoriť, že ste to držali pevne a to bolo výborné. A potom, keď človek už stojí pred publikom, tak násobne dôležitejšie je mať vlastne kontakt s poslucháčmi. To je proste zásadné. A kým má človek trému, tak si možno môže vybrať jedného poslucháča, tak nejak sa rozkorčuje prvé chvíľky a potom si nájde iného a potom sa odváži kúknúť do očí aj iným ľuďom. Očný kontakt je veľmi dôležitý a ja som bol zvedavý, či aj napriek tomu, že ste blízko kamere, aby vás mohla snímať, či dokážete proste s tým najbližším obecenstvom nadviazať očný kontakt. Taký tip pre vás, je to zásadné. Tí, ktorí prednášate, vy to potvrdíte, je to tak? Nemôžeš hovoriť do kamery, nemôžeš hovoriť do tabule takto, lebo to sa potom stačí poslať slajdy a nejaký popis k tomu nemusíme stretnúť. Dáva zmysel? Výborne. No a potom bol ten rozdiel, že Arnold stihol presne záver, čas je vzácny. Keď máš prednášať 45 minút, tak 45 minút. Keď máš 1 minútu, 1 minútu. A Jakub sa nám rozbehol proste, chytil vietor do plachát, ešte nám chcel veľa povedať, ale už nemal čas. A možno si povieme pár nejakých vecí, ak sa s tým dá robiť. Po prestávke ďakujem vám, obrovský potles obidvom, obrovský potles vám.
začníme o pol začníme, môže byť? Hráčov na svete, ktorí hrajú jednoručný, ktorí hrajú jednoručný backend a každý má svoj vlastný štýl. Ten základ tam je, že to musí byť v pokrčených nohách, že potom rozťahujú tie ruky, ale držia tú raketu rôzne, hrajú to pod rôznymi uhlami. Proste našli si svoj štýl ako niečo, čo ti dávam ako typ do retoriky. Dáva zmysel? To mi rozumie? Výborné, za chvíľu sa prepracujeme k tomu, prečo vás tým trápim stále. Lebo tu nejde o mňa, ja tomu rozumiem, ale keď budeš stať pred ľuďmi, tak by si mal vedieť, že každý z vás tu dnes prišiel minimálne v 3, a ja vždy tvrdím v 4 rozpoloženiach a hneď vysvetlím. Vo fyzickom začali sme o 16. Už bude 18 za chvíľu, do 18:30 ešte spolu budeme a bude to dobrá sranda, sľubujem za chvíľučku. Máš právo byť unavený? Jasné. My sme boli hore o 12, potom sme boli hore o 2, potom neviem o ktorej a potom sa mi rozbehol bežný život, mala do školy. Jasné, že máš právo byť unavený, ale ty, keď prednášaš, tak to musíš vnímať. Že človek tu prichádza s nejakým fyzickým rozpoložením, potom nejak má unavenú alebo neunavenú logickú hemisféru, keď hovorím, je to dobre, keď hovorím ľava. Potom má nejak unavenú alebo neunavenú alebo čerstvú emocionálnu hemisféru právu a či tomu veríš alebo nie, ja poviem z úrovne svojho presvedčenia. Každý človek je aj duch. Takže v nejakej podobe je nastavený alebo nie je nastavený. Faktom je, že s logikou, s emocionalitou, s duchovnou sa hýbe relatívne ťažko, ale s fyzickým rozpoložením človeka sa hýbe relatívne ľahko. Ja to aj okreslím. Tak toto môžeš robiť, keď prednášaš, nemusíš stavať pauzy, opáčaš papier, všetko pohľadám a vieš, získavaš pozornosť ľudí, nakreslíš ľudí, a tu je fyzické rozpoloženie, tu je logické, tu je emocionálne. Keď rozprávaš, nemal by si rozprávať do flipchart. Nakresli to a potom zase majú očný kontakt a rozprávať. To ukazuje vám dobré aj zlé veci. Dáva vám to zmysel? Čo tým chcem povedať? Ak sa ti podarí pohnúť fyzickým rozpoložením poslucháčov, čo je najjednoduchšie, tak sa pohnú všetky ostatné rozpoloženia a jednoducho tie hemisféry, ako keby hard disk, zase na chvíľočku, na pár minút sú schopné ukladať tie nové informácie, ktoré prichádzajú. Rozumiete mi? Preto vás otravujem, že kto mi rozumie, daj 5 človeku, poďte sa o tomto rozprávať. Interakčné prvky, tak, aby som udržal vašu pozornosť, lebo len vtedy vás môžem učiť. Len vtedy môžeš odísť s tým, že fakt toto dá sa. Kto mi rozumie? To nie je nejaká americká sranda, to je reálny výskum, jednoducho tak funguje. Keď ťa nepohnem na tej stoličke, tak tvoj mozog hard disk spomalí otáčky a ja sa vybíjam zbytočne a ty odídeš s pocitom, ale tak to bude zbytočné. Môže byť? A duchovno som chcel len povedať, aby nás tu niekto v zmysle akéhokoľvek boha vyzýval, že navešajme na seba bomby a to je fakt dobrý nápad a poďme na hlavnú stanicu, tak neviem, ako by môj duch by sa mne vzbúril a ja by som odišiel, neviem ako váš. Asi áno, ale to ľudia tiež robia. Rozumiete? Tiež skupinovo ovplyvňujú iných ľudí a proste vedia tie veci robiť tak, aby človek robil to, čo vyrobiť nemá. Kto už videl takýto koláč, toho už pozná. Chcem vidieť ruky hore. To už niekedy mu bolo prezentované, že neverbálna komunikácia slova, to znamená menšina. Kto z vás, tí, ktorí ste to videli, to chcete stručne okomentovať, odmenou je pokles, ktorý vám vybaví. Kto z vás by chcel úplne jednoducho povedať, čo to znamená intonácia hlasu, čo znamená reč tela, tí, ktorí máte skúsenosti, poďte. Arnold, to je odvážny muž. Dajme mu pokles jeden, kým pokles. Ešte vidíš, okrem toho, že si ho vážim, tak
ten potlesk som opäť dal len ako fyzický pohyb, rozumiete? Ja už vidím na vás, že máte dosť, ja tiež už mám dosť, neviem, čo všetko ma ešte čaká, ale musíme to zvládnuť do konca, také zadanie a je to na kameru. Počúvam. Ja by som to vysvetlil tak, že veľký rozdiel robí vaša reč tela, že ja môžem rozprávať dve veci takým istým spôsobom. Napríklad môžem rozprávať takto, alebo môžem rozprávať takto. A to som za veľa intonácií, to si počul v tom hlasu. Teraz nám to povedz ešte raz a nahlas. Teraz vám to poviem nahlas! Výborne, lebo ja som nepočul, neviem, či ste vypočuli. Tak môžem povedať, že vlastne reč tela robí veľký rozdiel, lebo ja môžem rozprávať dve veci takým istým spôsobom. Môžem povedať, že toto Mário je proste najlepší rečník na svete veľkého práva. A môžem povedať, že Mário je najlepší rečník na svete veľkého práva. Slova tu 7% tie boli také, keď ste počuli, ale reč tela, intonácia a to vás boli iné. A to bolo vidieť. Rozumeli ste? Rozumeli ste? To rozumeli som iné. Hlavne, páči sa mi ešte jeden potlesk pre teba. Chvíľku sa tu zastavím. Pre tých, ktorí už takýto koláč videli, tak si prečítaj tú myšlienku, ktorú som už dnes povedal. A tí, ktorí to vidíte prvýkrát, tak si tú myšlienku opakujte tak často, ako si na ňu spomeniete. Radšej častejšie, ako menej častejšie. Mnoho návodov my už máme na to, aby sme vedeli dobre prednášať, mali lepšie vzťahy, mali lepšie zdravie. Otázka je, či ich používaš. Moja 20-ročná skúsenosť z práce s ľuďmi je, že ľudia sa nadchnú z nejakých nových vecí, ktoré sa učia a potom, keď sa ich opýtaš o mesiac, či ich používajú, hádajte a tak odpoveď. Málo často ešte vôbec nie. Rozumiete? Takže bude na tebe, čo z toho, čo si sa tu naučil, pôjdeš aplikovať. A áno, slovám poviem, aj v Biblii máš na počiatku bolo slovo. Mnoho ľudí je tak zblbnutých v dnešnej dobe marketingu, že už vám budú tvrdiť, že slova nie sú dôležité, hlavne, že si vystajlovaný, všetko presne, tváriš sa o mene, hážeš úsmevy, keď toto vidím, tak mám husiu kožu a potom sa dám do pozície kresťana a snažím sa tomu človeku v láske povedať, spamätaj sa. Boh ťa miluje, nepotrebuješ byť jak jednotka krču. Rozumiete, mnohí ľudia dali slova preč a neverbálka nadovšetko. Ale áno, na strane druhej, 93%, keď to zrátaš, je neverbálna komunikácia, to, čo tu vám veľmi správne povedal. Neverbálna komunikácia z reči tela je ten očný kontakt, ktorý som vám hovoril. To je veľmi zásadné. Neverbálna komunikácia môže byť, že sa ma snažíš presvedčiť, prednášaš a proste sa hýbeš popri tom. Moje podvedomie v publiku vníma, že si neistý tými slovami, ktoré hovoríš, tak ja ti podvedome neuverím, ak mi rozumieš. Mnohé veci vnímam podvedome. Väčšinu vecí robím podvedome. Nemusíš rozmýšľať nad tým, jak zaradiť rýchlosť, alebo jak sa preklikať na Facebook, alebo a tak ďalej. Rozumieš mi? To mi rozumie? Preto chválim to, čo tu bolo, to, čo ste si všimli aj na Arnoldovi, aj na Jakubovi, bol pevný postoj. Mal by byť maximálne na šírku ramien. Chlapi by nemali hrať úročník. Bude to tam ďalej, snažím sa to proste stihnúť všetko. Dámy by nemali naznačovať, že možno potrebujú na to alebo pravda je, že sa len boja, hambia, je to normálne. Ale takto nikoho nepresvedčíš, keď prednášaš. Alebo poznám speakerov, ktorí proste sa ponoria do seba, začnú loviť tie myšlienky, ktoré sa naučili a proste rozbehnú taký maratón a prednášajú hlavne sami sebe a lovia to, čo sa naučili a proste publikum sa otáča za nimi, jak za tenisovou loptičkou. Ak robíš pohyb smerom k poslucháčom, tak by to mal byť pohyb vedomý. Rozumieš mi? Ak idem niekde odniesť cukrík, viem, prečo to robím. Ak idem do tejto strany, viem, prečo to robím. Ale ak pobehuješ z jednej strany na druhú, len preto, že si nervózny, skôr či neskôr strátiš pozornosť. To mi rozumie? Ruku hore, šupni susedovia, aj mi to povedz, rozumiem ti? Preto vždy apelujem na ľudí. Naozaj, tá neverbálka je 93%. Kto z vás si pozrel tú video vizitku, ktorú som niekde v šprinte natočil? Kto z vás to videl?
máme pár, tak si ju pozrite dodatočne. Lebo ona začína myšlienkou, že nedá sa, čo? Kolega výborný potlesk pre kolegu, ja to zopakujem na hlas. Nedá sa nekomunikovať, to musíš pochopiť. Že buď žiješ v lese sám, aj tam si ťa všimnú zvieratá, vtáčiky a tak ďalej, alebo keď si medzi ľuďmi, ty nemôžeš nekomunikovať. To mi zmenilo život, ja nemôžem však. Som hamblivý, dal sa do puta niekde a s nikým nič nemám, očný kontakt nerozprávam. No ale práve aj týmto postojom komunikuješ. A na tej videovizitke je, viete si všimnúť na človeku, či je smutný? To áno, zodvihni. Viete si všimnúť na človeku, že je veselý? To si vie všimnúť na človeku, že je nahnevaný. Iný človek. A slova potrebujeme len na to, alebo len aj na to, aby sme zistili, si smutný, pretože ste mali úmrtie v rodine, alebo si smutný, pretože si chlastal do rana a teraz ledva žiješ a vyzeráš, ako keby si išiel z pohrebu. Rozumieš, čo chcem povedať? My sa naučíme vedome a podvedome čítať tú neverbálnu komunikáciu ľudí, ale to, čo väčšine ľudí uniká, je, že ty si čítaný takisto. Každým jedným človekom, ktorý sa myhne okolo teba, buď viac alebo menej, buď vedome alebo nevedome, si preskenovaný. Tak funguje naša duša. A keď to nevieš s tým narávať, tak bude ťažšie pre teba v tomto svete sa presadiť. Dáva vám to zmysel? Viete, čo zapája väčšina ľudí na prv? Ktorý sú zmyslov? Keď sa s vami stretne? Trošku teraz taký nakladený, mnoho ľudí to podceňuje. Buď navoňaný stále, to ja ti dávam ako ty. Starý bývalý športovec zo socializmu, kedy nevždy sme sa rozprchovali, bol v vášnivom športe, kedy neexistovali deodoranty ani voňavky v socializme, neviem, opýtajte sa svojich rodičov, a ja ti dávam ty. Proste súčasť komunikácie je, že voňaš, aspoň nejak vyzerá, že nie som žiadne maneky, ale snažím sa proste aspoň to, čo mi Boh nadelil, vyzerať. Toho si ťa všimnú ľudia, cítia, ako voňaš. No a potom, keď sledujú tvoju fyziognómiu, práve tvoju reč tela, čo z nej ide? Ide z nej strach alebo istota? Ide z nej láska alebo nenávisť, keď sa kúkneš niekomu do očí? Rozumieš mi? No a potom, keď otvoríš pusu, tak to už je potom taký ten klinec. Buď v dobrom, a verím, že v dobrom, alebo proste si práve odstrihol od seba XY príležitostí ľudí, lebo jednoducho to nevieš. Rozumiete, čo som teraz povedal? A ono sa to dá naučiť. Dá sa to. Viac alebo menej, dá sa to. A môžeš mať násobne lepší život. Kto z vás chce mať lepší život? V širokých súvislostiach, všetky susedovia, to povedz, chce mať lepší život. Slová sú veľmi dôležité a súčasť slov sú fakty. Keď vám tu veci tvrdím, je zmapovateľné a dá sa to niekde nájsť, kde to je napísané. Daj si pozor na to, keď hovoríš nejaké fakty, pretože ak ich nevieš, radšej sa úprimne priznaj, ľudia majú radi úprimnosť. Je to tak? Alebo naopak, máte neradi, keď sú vám ľudia neúprimní? Toto nemá rád. Že to vycítite, počujete to z tých slov? Nemáme to radi. To by to malo rád. Cez to všetko sa mnohí o to pokúšame viac alebo menej. Takže keď povieš fakty, nech sú presné. Radšej si to zistí. Alebo keď nevieš, či sú presné, tak poviem, viete čo, čítal som to vtedy a nie som si istý, či je to tak alebo onak, vieme to preveriť na Google, ale pointa týchto faktov, čo hovorím, je táto. Je to iné, ako keď niekomu niečo tvrdíš a on si šupne. To je tá nepríjemná doba dneska. Za našich čas, keď boli ten meotár a tie fólie, čo ženy písali, si nikto nič preveriť nemohol, lebo vieš si to predstaviť, že neexistoval internet tak ako žena počkanie, neexistoval vôbec. Potom, keď mal niekto internet, tak to boli jak Yeti. Ty kokso, ty máš internet, neverím. A počítač. Ale dneska šutne do Google preverí a práve si skončí. Ale cez to všetko fakty, akokoľvek sú dôležité, ak by boli fakty viac ako emócie, tak vám pošlem tieto slajdy. Ku každému slajdu nejaký popis a vy mi napíšete,
zabudol na to, veľmi mi to pomohlo. Obnovil som si nejaké staré poznatky. Preto je stále a navždy aj v dobe internetu schopnosť komunikovať a verejne vystupovať tak silná, pretože ide o prenos emócií. Fakt sa snažím, koľko vládzem robím. Vnímate to, že sa snažím? Z toho, čo vám hovorím, sa snažím to aj robiť, aby som preniesol tú emocionalitu v vás. Takže musíš pochopiť, že tie fakty ti majú podporiť to, aby si mal tú neverbálnu komunikáciu, očný kontakt a aby si vyvolal v tých ľuďoch zmenu. Zmena je pre človeka aká? Nepríjemná, nepohodlná. Väčšina z nás nechce nič meniť. Nič nechce meniť. Kedy si som musel dlhé vlasy, napríklad. A potom som sa opýtal chlapíka, že ešte poradne, že čo by som mohol robiť, aby prípadne aj ja zarábal toľko, čo ty, úkolom a hovorí, ostrihaj si vlasy. Nechceš ma naštvať snáď. Už ich nosím x rokov takto a teraz si mám ostrihať vlasy. Ja sa ťa pýtam, čo mám urobiť, aby som zarábal viac. On mi hovorí, ja už som ti to povedal, lebo nechcem ťa viac držiavať. Maj sa. Zmena. Tu nejde o vlasy. Akákoľvek zmena. Keď znáš dobre útorec, ja to mám rád. Ja som z Vranova na Topľov, moje babky zo mnou len utorili a keď som sa snažil akože kuštičko po slovensky pím po hlave, alebo že som všetko zdravil na ulici, že dobrý deň, ty všetko to staráš do mňa, ty poskávam, že zdraví, ty neznáš. Ale nepôjdem toto rozprávať do STVčky. Aj sa budem strážiť gramaticky, aby som nebol identifikovaný v druhej minúte, že som z Vranova na Topľov. Alebo plaváci, ne? Ja som študoval plávať, ne? Čo mi to hovoríš, čo? Korčená, Čo? No dobre, to bolo celkom, akože dálo sa, ne, všetko sa mi páčilo, akože náhodou ti bolo náhodou. Úplne čestne, otvorené. Ne, všetko sa mi páčilo. Idem to unikať, rozumiete? Keď ideš vystupovať, popracujem do tej kamery, keď ty to vieš. A keď s ňou máš problém, tak čítaj náhlas. Tak som to na začiatku hovoril. Čítaj náhlas. Nahraj sa na diktafón, potom si to pusť, až do okamihu, kým nebudeš schopný to počúvať. Lebo prvé sa ti možno až tak celkom páčiť nebudú. Ani farba tvojho hlasu, ani tempo, ani tón, ani prízvuk, ale tak sa naučíš. Komu to dáva zmysel? Výborne, snažím sa byť pýtavý, lebo vidím, že ledva žijem. Emócie tam boli dvakrát. Pamätaj, nemôžeš sa postaviť pred ľudí a odrecitovať im to, čo je na slajdoch, a toto si im to mohol poslať e-mailom. Cez to všetko kopec speakerov takých vidí. Takto sa postaví, tu máme vyšle neverbálnu komunikáciu. Máme fakty, tu máme a emócie presviečajú, to som vám chcel povedať. Tu je to napísané, že pocity aj inšpirujú, aj motivujú, takže je dôležité, aby ste si to zapísali. Očný kontakt. Tu, rozumieš, čo chcem povedať? Takže poďme ďalej a toto sa vám bude páčiť. Už sme vo finále. Toto sú moji priatelia, niekde som našiel fotku na rýchlo, jak som to robil. Šikovní, úspešní podnikatelia. Ja som ich školil, oni sa usmievali viac, ale to nevidíte tie úsmevy. A súčasť neverbálnej komunikácie je dokázať sa usmiať na ľudí. Nie je to ľahké, pre mňa to bol stres v minulosti. Že sa postavíš pred publikum, zaveš kalmačku, nadviažeš očný kontakt, hodíš úsmev číslo 4, alebo ktorý to tam máš človek, hlavne upríjemný. A teraz si ticho. Nepodľahneš tomu trendu, že sa smejú v publiku, nemôže sa s nimi začať smiať, ale proste si usmievavý. Číňania hovoria, že kto sa nevie usmievať, nemal by robiť žiadne služba. Vnímate stále to utrpenie niektorých ľudí, že prídem do reštiky, do kaviarne, niekde dačo, proste tam minú peniaze ťažko zarobené a vidíš ten kolos butik si a keďže som veriaci, tak proste sa snažím predýchať, kážem, povzbudzujem, aby som neodsudzoval, ale si hovorím, tak som sa tešil na to jedno. Rozumiete? Čo bude? Dobrý deň, ja rád vás poznávam.
Prišli sme sa nájsť, a čo sa dáte? Ešte si pozrieme. Viete, kam je? Ale pamätaj, že nielen ty si všímaš iných, kritizuješ a hodnotíš, jaký majú špinavý obrus, jak sa neusmieval alebo neusmieval, ale ty si takisto vedete. A to ľuďom uniká. Je ľahšie nám poukazovať na iných. Je to tak? Biblia hovorí, že ľudia vidia smietku v oku toho druhého, ale na sebe nevidia to brvno, ktoré im trčí z druhého oka, keby som skloňoval kontext úsmevu. Chápeš? Takže, aby som teda nehovoril, zadanie je veľmi jednoduché. Z praxe viem, že 30 sekúnd je si mohol dlhší ako kratší. Tu bola ruka hore, že chceš ísť? Výborné, tam bola ruka hore. A lepšie, to tomu inému. Tam je kolega, čiže máme troch. A loptičky má 4, čiže možno mimo slajd ešte jeden. Daj šancu niekomu. Kto ešte by chcel? Jeden. Kolega, poďte 4. My dneskáme. Poďme vedľa seba. Zadanie je veľmi jednoduché. 30 sekúnd mať očný kontakt s publikom a nehovorím teraz o tom kontakte, že jednému vypáliš oči v prvej rade, ale proste očný kontakt s publikom, prirodzený úsmev, proste vyžarovať, usmievať sa, v ideálnom prípade sa nenechať strhnúť posmievačmi, lebo niektorí. Vás zase chcem poprosiť, nebuďme príliš škodliví, dobre? Tak primerane, aby nám to nevyhnuli posmiech, to je zadanie. To je zadanie. Je to aj súčasť retoriky. Učíš sa mať pauzy. Že si veľa hovoril a teraz stíšiš na x sekúnd. Veľa speakerov sa bojí pauz. Ale proste stíšiš. Vnímaš to? To je to, že okamžite koncentrácia pozornosti, lebo som zmenil sféru. Keď sa viem do úsmev, viem mať s vami očný kontakt, tak vás zase na pár minút mám, aby som vás mohol učiť. Komu to dáva zmysel? Šupni susedovia, mu to povedz, lebo už v finále unavený. Dobre? Čiže, pre krátkosť času. Pavla sa poštartuje na nejaké 3 a raz, 2, 3, zapne kameru. Kamera ukazuje 30 sekúnd. Zadaniu ste porozumeli, lebo sa to porozumie očný kontakt, úsmev, nevychúne do smiechu a proste je to vydržať. Ty nie sme až veľký záškodníci, dobre? Konzervatívne približne. Nech sa približne. Potlesk veľký. Neviem, teraz sa usmievajú. Prosím vás. Ale páči sa mi odvaha a tento úsmiev budeš dávať do keď budeš prežiť. Budú to bylo. Nech sa páči. Bol tu úsmev? Teraz trošku viac. Nie je ľahké to neprepáliť, aby človek nešiel aj to vtipu. A to, čo urobíme my ostatní,
je, že sa otočíš k susedovi, dvojica, trojica, ako ti to vyhovuje a urobíš to isté. Môžeš si stopnúť, máte mobily a jeden Venujte mi pozornosť. Zabavili ste sa pri tom trošku? Máš novú informáciu aj na tebe, či ju premeníš na praktickú skúsenosť, rovná sa znalosť. Že budeš znalý tej veci. Že budeš vedieť, že jednoducho máš mať očný kontakt, máš byť ľuďom milý. Kto už má rád skutek sichty? Je to tak, na rovinu si to povedzme. A áno, život prináša rôzne ťažké situácie. A ja niekedy prídem domov vyšťavený, nervózny, katastrofálny deň, ale sme naučení s manželom, že to je láskavé a prepáč, ale musím byť trošku sám, to vyvetrám zo seba všetko, lebo som preťažený aj z toho úsmevu, aj z toho, jak sa mi nedarilo dneska. A ona to chápe, prečítam si niečo, zahrám na gitare, naskočím a už som doma. Radšej urob to, ako keby si mal doniesť domov celú tú nepohodu, sklamanie teba s pocitom, že ťa sklamal celý svet a zbúraš svojim neúsmevom proste vzťahy, ktoré roky buduješ s milovanými ľuďmi. Dáva zmysel? Tu nejde len o biznis ani o prednášky, ide o život. Keď to aplikuješ do života, bude sa ti dariť kdekoľvek. Či budeš sedieť s miliardármi, alebo budeš kázať evanjelium bezdomovcovi na ulici, budeš ten istý, budeš tá istá. Rozumieš? To ti chcem povedať. A to k tomu patrí. Všetci máme radi, keď sme na seba milí. Je to tak? Je to v nás zakódované v našich srdciach. Máme radi lásku. Kto má rád lásku? Máme radi pokoj. To, že neveríme na lásku mnohí. Áno, lebo sme boli sklamaní a tak ďalej. Nejdem tu utvárať ťažké témy. Všetci sa viac radujeme a máme radšej radosť, ako by sme si užívali to, že sme v kuse mimo kamery hnevaní. A cez to všetko častokrát žijeme úplne naopak, ako vieme, že by sme mali žiť a potom sa aj cítime úplne naopak, ako by sme sa chceli cítiť. Môže byť? Výborný možná páni, na hudá. Hlavný pokus o humor, ale nič iné mi nenapadlo lepšie. Úvod, hlavná časť, záver. Keď už máš cieľ prezentácie, tak je dobré, aby si urobil dobrý úvod. Zhodli sme sa v názore, že sme sa zasmiali pri Jakubovom úvode a tam ti len poviem, humor je veľmi citlivý úvod. Preto keď poznáš seba a vieš, že vieš byť humorný, tak to použij. Ja som pár prezentácií veľmi pokazil. Tým, že som si vygooglil nejaké vtipky s premostením na hlavnú tému, ja som sa dobre bavil pár sekúnd a potom som zistil, že som jediný. A potom to bolo nesprávne. Dobre, zváž. Dnes nie je priestor na to, aby sme rozoberali rôzne typy úvodov, lebo štandardne sa to vyučuje, ale štandardne ten základ trvá 2 dní minimálne. Dobre, poviem o tom ešte. Potom je hlavná časť a potom je záver. Ktorá z nich je podľa vás najdôležitejšia?
to je za záver? Ruku hore. Áno, je to tak. Ak urobíš dobrý záver, tak proste si niečo ľudia odnesú. Keby to mal byť len pocit, tak to bol cieľ. Dobre. Ale veľmi jednoduchý návod na to, ako môžeš urobiť aj úvod, aj záver je to, čo je tam napísané. Jednoducho sa postavíš pred ľudí, povieš im, čo ich čaká, potom sa niekde medzi to predstavíš, moje meno je a tak ďalej. Je to násobne lepší úvod, ako keď sa postavíš a povieš, moje meno je Mário Lazur, mám toľko rokov, toľko detí a tak ďalej. A v hlavách, či už vedome alebo podvedome tvojich poslucháčov beží otáznik a koho to zaujíma. Je to tvrdé, ale je to tak. Oproti tomu, že urobíš aspoň toto, alebo začneš vtipne a potom sa predstavíš, to už je, že výborný úvod. No a na záver, keď zhrnieš všetko, o čom si rozprával, tak urobíš fantastickú vec pre mozog tých ľudí a pre naplnenie cieľa, ktorý si dal. Keď zhrnieš zrozumiteľne, o čom sme sa rozprávali, raz, dva, tri a tak ďalej, máš to niekde na flipcharte alebo v bodoch na ďalšom slajde, tak je to fantastický záver. A len povieš, ďakujem krásne a odchádzaš. Nemáš vysvetľovať, že teraz sa blížime k záveru a tak ďalej a tak ďalej. Je to jednoduchý návod, ako urobiť aj dobrý záver. Kto mi rozumel? Druhá ruka, kto ešte žije? Posledné minúty. O tomto, čo tu je, sme si hovorili, plus prezentácia, neviem, ako sa dohodnete, je dostupná, takže či to Pavel zavesí, pošlete si e-maily, kam vám to pošlú zrazu. Všetko toto sme si hovorili, viac alebo menej. Dobre? Všetko to tu zaznelo. Keď si to prečítaš, odzneli tu tie veci, ktoré sú za mnou. Dobre hovorím? Aj kreslenie, aj výslovnosť, aj priateľský pohľad do očí. Venovali sme tomu dosť času a preto nepotrebujeme sa o tom teraz extra rozprávať viac. Skúsi to prečítať, pár sekúnd. Prvý dojem, že sa proste s ľuďmi zvítaš, si nejak nachystaný, navolený, proste ideš splíniť s tými ľuďmi. Hovorili sme o tom všetkom, čo tu je. Kto si myslí, že sme o tom hovorili, zodvihni ruku. Niektorí už nevládzu, nevadí. A toto je to, čo ja vám chcem povedať na záver. Minulý rok v oktobri sme si s manželkou urobili zelené karty v golfe. Hovorím si, celý život športujeme, čo tu medzi tými starcami na chmeru, žiadny problém. Tým proste do ruky, šupnem s tým. No a potom z 20 švihnutí 2-3 krát som trafil, aj toto letelo do kukurice, alebo taká botočiarka. Tak som to zase začal študovať. A analogia je rovnaká. Klikneš na internet, pozeráš si borcov, ktorí sú dobrí v golfe, a potom sa postavíš a dneska už mám za sebou aj párov zahraných. Pár je, že ti povedia na 4 údery sa musíš dostať do jamky, ty sa na 4 údery do jamky dostaneš a je to vzdialeno 400 metrov alebo 350 metrov. Rozumieš? Je to relatívne neľahké. Vyzerá to úplne ľahko, ale hádajte, na čom to stojí. Či ti to pôjde, alebo ti to nepôjde. Keď som videl Bruce Leeho v telke, tak som mal 12 rokov. Za našich čias neexistovali také pomôcky. To sme si robili z motík a z metry a tak ďalej. Umerne tomu aj potom bolelo. Napríklad, keď si to takto roztočil, dúfam, že maturistov nejde nejakým spôsobom. Hlavne tieto veci, keď si ti nevyšli, tak zvýraznený zrak som. Urobil som to cieľene, aj s tou golfovou palicou, pretože mozog si pamätá v obrazoch. A ja som ti tým chcel povedať, že keď sa chceš naučiť prednášať, čo musíš robiť? Prednášať, zbierať ten školiteľský čas. Mať stage time, stáť pred ľuďmi. Mnohé ti nevidú, mnohé ti vidú lepšie, ako očakávaš. Ale jednoducho musíš prednášať. Ľudia by sa chceli naučiť čokoľvek, len nie sú ochotní potom robiť tie veci, ktoré je nutné robiť. My sme si povedali, že to nie je len o prednáškach, že musíš mať 50-100 ľudí. Môžeš začať s 2 ľuďmi. Viete, koľkokrát som prednášal na 2 ľudí a taký som bol šťastný, že prišli len 2. Mal som výrazne väčšiu trému. Tak mi to pomohlo, som kreslil, vysvetľoval, dôrazil. Ty to bola prednáška, paráda. Proste
aj v menších skupinách sú porady, sú brainstormingy, chod tam, kde sa komunikuje, aby si čelil tomu, že keď máš niečo povedať z toho, čo si sa tu naučil, tak ťa budú pozorovať, budú ťa hodnotiť. Páči sa mi to dáva, komu to dáva zmysel to, čo hovorí. Výborne? A skúste doplniť to, čo tam je. 10 hodín, 10 hodín. Druhé je 10 rokov, nie? Áno, to je 10 rokov. A to prvé? 10 000. Kto to povedal? Nahlas? 10 000. 10 000 hodín, dajme potlesk a vysvetlím, čo to znamená. Potlesk. Vedci vypatrali, že nech robíš akúkoľvek činnosť, trénuješ v nunčákoch, určite sú majstrovstvá sveta v nunčákoch. Hráš golf, hráš tenis, chceš prednášať, chceš byť najlepšia matka na svete a tak ďalej. V priemere to trvá 10 000 hodín, aby si sa vyčlenil z priemeru ľudí a 10 000 hodín nazbierať v tej ktorej činnosti v priemere trvá 10 rokov. Takže ak niečo miluješ viac a si ochotný na dennej báze o trošku viac tomu času venovať, tak pravdepodobne to stihneš aj za skôr ako 10 rokov. Rozumiete vy? Väčšina ľudí z mojej skúsenosti nevydrží ani 10 dní sa niečo venovať. Trénoval som tisíce ľudí, natchnú sa a potom ďalej nerobia to, čo treba. A je jasné, že sa nedá robiť všetko. Nie každý, kto tu prišiel, má byť speaker. Keď si dobrý ajťak, tak musíš púšiť do tej klávesnice, programovať, neviem čo, robiť veci a zbierať svojich 10 000 hodín. Ale ja ti garantujem, že niekde v okolí je podobne dobrý ajťak. A keď ten druhý ajťak vie lepšie komunikovať ako ty, hoci len mailami alebo telefonicky, už tam je neverbálna komunikácia, tón hlasu a tak ďalej. Farbu hlasu nezmeníš. Ja tiež nie som nadšený, keď sa vidím na kamere a počujem, alebo sa nahrám, nie som z toho nadšený. Ale to už nezmením. Môžem zmeniť výber svoj, vetnú konštrukciu, príbehy, tempo reči. Rozumieš mi? A ja ti tvrdím, že keď niekto bude odborne rovnako zdatný ako ty v tom, čo robíš, ale on bude komunikačne lepší, hádaj, kto sa presadí viac. A to neznamená, že to má byť rovnaký komunikačný štýl, ako mám ja. Sú borci, ktorí dávajú silné slova, dlhé pauzy a proste valcujú to na každom poli života. Ide tady boxstvo, majú iný typ retoriky. Rozumiete mi, čo chcem povedať? To je to, čo som sa vám tu snažil tým mávaním pomôckami ukázať. Cvičiť sa, dávať si spätnú väzbu stále, tým medzi ľudí a nazbierať ideálne prípade svojich 10 000 hodín. Iné toto je úplný záver, k tomu sa vyhne a tiež sme si povedali tie veci. Skúsi to prečítať pár sekúnd. Hovorili sme to. Toto sú chyby, ktoré mnoho ľudí robí a tiež sme si rozoberali v rámci času. A je to dvakrát. Skúsi to prečítať. Hovorili sme o tom, kto si myslí, že sme hovorili výborné. Práve teraz robím závod, snažím sa zhrnúť toho hodne, čo tu odznelo za relatívne krátky čas. Vyber si svoj štýl. Ja mám Jana Krausa, keď je relácia, neviem, ako sa to volá, ale sledujem tú súťaž. Adela Banašová je vynikajúca. Mám rád humor Milana Zenického. Darren Lacroix, výherca retorickej súťaže na svete z 25 000 uchádzačov. Mal som možnosť sa od neho učiť vo Vegas. Ty si najmä. John Maxwell je bývalý pastor, dnes vyučuje leadership, vynikajúce knihy, prednáša, kto nás nemáš, Brian Tracy, Robbins, Anthony, aký je tu tam nejaká gramatická chyba, lebo som si všimol, že niekde boli, netráp sa tým, lebo ja sa tým netrápim. Už gramatiku proste mám, ako mám, že som tam gramatiku. A aktivita zvyšuje úspech. To, čo ja vám chcem dať do pozornosti, je, že cez Azu, Facebook a e-maily táto ponuka pôjde smerom k vám, keďže nepoznáme termíny ani záujem, či by niekto z vás chcel. V minulosti som tu školil retoriku, tak v týchto dumpingových cenách, porovnaj si to na Google, na 2 dní v cene občerstvenie a tak ďalej materiály,
Máš možnosť na akademickej pôde, keď sa dohodneme na termíne, keď bude záujem väčší, ako proste vieme vstrebať na jedenkrát, vieme urobiť viacero termínov, ale táto možnosť tu je. Mám to odobrené, nesnažím sa vám tu nič predávať. V živote by som nešiel školiť za tak málo peniazí. Dobre. Nešiel, ale mám tu výborné vzťahy od kvestora, cez a tak ďalej, iných ďalších, tak proste je tu taká povinnosť. A je na vás, či zareagujete. Vôbec to nie je povinnosť a tých možností, ako sa vieš učiť dnes, je veľa. Ja som vám za tie 2,5 hodiny sa snažil dať najviac, ako som mohol, maximum zo seba. Boli ste výborní, sláva Bohu, že ešte žijete, lebo už je to tu také vydýchané. A ja vám ďakujem krásne za pozornosť, za všetky príspevky, za každú úvahu. A šupneme si jeden potlesk na záver a ideme domov.